Dobre, máte okolo 6 minút, páni, keď sa pozerám na čas, teda v tejto diskusii ešte rád by som nevynechal aj zahraničné témy, lebo tie sú veľmi dôležité, ale keď tu už teda padali vzájomné otázky, koľko bola teda priemerná mzda. Pán Daňo, vy chcete asi hájiť záujmy, ak dovolíte, dopoviem tú otázku. Môžem? Áno, chcete hájiť záujmy teda sociálne slabších, o tom ste hovorili. Teda, viete, aká je priemerná mzda za rok 2018? Podľa toho, kto ju zisťoval. Keď ju zisťovala súkromná spoločnosť Trexima, ktorá dostala 2 milióny eur od štátu a tuto pán Bugár asi nemal problém im to zaplatiť. Hej, áno, súkromná firma. Podľa štatistického úradu, či viete? Priemerná? Priemerná za minulý rok. Ten údaj bol zverejnený pred 4 dňami. Koľko tam? Okolo 1000 tam je, nie? 1013 eur. No tak, no. A myslíte si, že je to realita, alebo že či to je, lebo to je priemerná mzda, viete, len teraz čo je počítaná, lebo treba detailne skúmať, čo je počítaná. Bola to súkromná spoločnosť, lebo realita je úplne nižšie. Ja som robil o tom dokumentárny film, si dajte na internet. Priemerný Slovák zarába 1000 eur, natrafíte na moje video a tam zistia všetci Slováci, aký podvod sa tu robí s priemernou mzdou. Čiže ako zlepšiť teda finančnú situáciu? Máte nejaký návod? Áno, ja zastupujem niekoľko tisíc zamestnancov už dneska, pretože sme založili odborovú organizáciu, ktorá sa za chvíľku stane jedna z najväčších na Slovensku. Osobne som zastupoval mnohých zamestnancov v sporoch, ako boli vyhadzovaní na ulicu. Lebo tie otrokárne, ktoré sú tu, toto nie sú fabriky, to sú otrokárne. Samsung, Kia, Volkswagen. Toto je výlučne otrokárne, ktorá si ešte zriadila vlastné odbory, aby iní tam nemohli byť. Absolútne protiústavne tam konajú. Začatie konania sú už začaté voči ním. Ale na stranu bežných ľudí málo kto sa postaví. A keď sa aj postavím a budujeme tam lepšie podmienky pre nich, tak také protizákonné opatrenia proti nám vykonávajú, že to sa nedá ani myslieť. Ja neviem, prečo pán Bugár si to nevšíma. Dobre, hovoríte o vyjednávaní teraz, čo sa týka železníc, lebo tam práve vás obišli. Tam sme chceli vydobiť lepšiu mzdu, tak nás vylúčili z rokovania všetky odborové organizácie a s tou svojou jedinou podvodnou odborovou organizáciou podpísali kolektívnu zmluvu, ktorá už je platná dneska, voči ktorej sme dali to ako námietky. Koľko máte členov v tej organizácii odborovej? Dneska? Cez 400 firiem, keď beriete... V tej železničnej, myslím. Koľko máte členov? Tak tam je niekoľko stovek, možno dneska cez 1000 tam bude. Tak neviete, koľko máte členov? Takto. Vidíte, a to je dobrá otázka, pretože to je super, lebo vy ste super, že tento údaj je dneska neverejný, pretože nemôžem dneska ho zverejniť z jedného titulu, pretože tam vyvolali sme teraz spor o to, že ktorá organizácia je skutočne najväčšia, lebo oni tvrdia, že sú najväčší. My nie sme zatiaľ najväčší, ale exaktný údaj nemôžeme povedať verejnosti. Dobre, ďakujem za odpovede. Ale pozor, aby som dopovedal ešte o tej otrokárni. Toto tu dneska sú otrokárne. Šetrite si čas? Áno, otrokárne. A iba jednu vec poviem. Pán Bugár žije odtrhnutý od reality v paralelnom vesmíre, on nevie, čo sú problémy bežných ľudí, koľko zarábajú. Že ženy v Samsungu nosia pásky, keď má menštruáciu. Hej, čo to je? Za chvíľku budú chodiť jak v plienkach v Mexiku. Aby budú do nich čúrať a robiť potreby, aby vôbec nešli. Bol niektorý pán Bugár v reálnom čase v nejakej linke v Kii, vo Samsungu, hlavne tých... Dobre, pán Daňo, ale hovoríme o kandidatúre na prezidenta. Také sťažnosti mi chodia. Dobre, ešte skôr ako prejdeme k zahraničiu.